Lenže keď sa v jednom dome ocitnú dve ženy naraz, veľmi rýchlo sa môže stať, že je oheň na streche. Veľmi pekne, Anička. Nemáš za čo? Uh-huh. A o čo ide? Tu budú asi tvoje, že? To na schvál nechávaš svoje veci v práčke, alebo len nemyslíš na ostatných? Ale čo ti je, tak som ich tam náhodou nevidela. Museli sa niekde zalepiť. Ale tak rúžová je pekná farba. Ale tie veci boli biele. Keby som ich chcela rúžové, tak si kúpim rúžové. Kvôli tebe môžem všetko vyhodiť. Ale nerozčuluj sa. Deti v Afrike chodia nahé a ty tu hysterčíš kvôli farbe oblečenia. A kde je kôž? No tam, kde má byť, pod drezom. Pod drezom, ale vždy býva tu. No a potom to tu smrdí ako v kontajneri a všade behajú mravce. Mravce. Kde sú mravce? Ale nepanikár, všetko som vystriekala chémiou. Čo si spravila? Veď to sú moje mravčeky a ty si ich pozabíjala. Ona zabila naše mravce! Ale ja som konečne upratala a Anička z toho robí drámu. Ja sa moc do korytnačiek nevyznám, ale takto by asi chrčať nemala. Amália? Amália? Ty si ju otrávila? Ty si vrahyňa! Ja som nič neurobila! Anička, veď Saška to neurobila naschvál. A určite ho to veľmi mrzí. Poďte, nemiešajte sa do toho!